Víš, čas mi bolí? To mi vrátil až toto. Ani. Pridalo. Urobíme tu 105. To je děsivé. Za 105 durability. Takový zásobník mám. A hybrid na to. Když jsem aj mohl někým. To je toto. Jdeme na to. Pět. Tak mě louky. Tak. Mat stop. O, oh, za dveří to sami. A. A. Teda dobré. Vyzerá celkom. A ľudne. Vyšiel by, že to je uchytené tu. Ty. Hello. How? How are you? Ok. Ok. I'm ok. U koho kúpim 105? Fličku. Na fličku sú všetky rozbité. Dobre, ale sú tam aj 100% listuj. No hej, za milión. No určite ne. Ako 105 akáčko? No. 30 39. No. Dobre, kde mám ten list? 60-kový round mám, bez 10M. Pracujem.
Raz, raz, ty čo robíš? Ráno, hral som ráno z kava, ale... Ale nič. S malou som niečo skúšal. Ah. A prečo chceš 105? No lebo však do Gunsmith... Aha, Gunsmith no, desiatky dobre, je 105. Okay. To už dáva zmysel. No. Jer, tie montáže... ...tá... ...dust cover... ...tá 3. To je to tak, bože, to stojí 30. Ja som to na zbrane dával, že však čo, však nič a vyhadzoval som to. No však keď to nemáš odokruté ešte, tak hej. A počkej, toto má písky. Ale teda nechce sa mi to robiť. Čo? No však mám tiež, že mohol by som už... A keď to urobím určite aj ďalší mám. Ja mám 7 švorku. Mhm. No a zásobím ešte. Dám to. Dáme tomu záver, dáme tomu ručku, dáme tomu pažby. Ty počkaj, pažbu to máma, ďakú. Ale si to základnú, že? Gunsmith 11, to Iceval. Aha, už lepšie zbranie to nemôže vyberať. Mi teda vytuní nejakú super M4-ku, TX-ovú a potom mi ho dá odmenu. No, výbuch. Od prvých dverí. Od druhých. No. To 5000 stojí ASVAL. Ne viac, 140. A neviem, sú kúpe teraz nejaké... Čaute ľudkovia, vítejte. Neviem, kde tu je. Čo tu je? Dobre. Fuck, you must unfold the stock of ASVAL before building the gun. Že tá hra, tá zbraň je tak zabagovaná, že keď ju máš foldnutú a postavíš tú zbraň, nezobere ju, unfoldneš ju a tiež ju nezobere. Ju musíš ešte predtým, než ju stávať, tak ju musíš odfoldovať. Dobre no. Up defense. To je ktorá GL shop. Čo chce za DVDčka? Prsi. Night scope. A N E Q bok 15 A N
IQ 2.15. OK. 30 round R30 3M. Také drahé zásobníky do toho? P29. Dobre, drahá zbraň. A ne. Ja tento. Und na hlave. Ale zval pistol grýf, a díť. Zval... pistol grýf. Ale ja potrebujem s tým bufferom. Točí si. To je optika. Tak. Kde je? Tak si lajte to. Je to, to orto. Čo sa ma zase nemluví? Zasobník. Tam je. Zas mi je. Dobre. Rokovnicu. A ruč. A nejaký kľúč. Chyba. Som dostal. Veď tam boxy. OK, dva boxy dostať. Hello. Rus. Eko. Dobre. Ja viem, dobre. Ja som stále. Jota, ty si ešte ospalý. No. Krásne. Pekne, pekne. Ty už si navaril? No mám to už nachystané, už to pôjdem len dať potom variť. Teda akože... to len... nabáchať dokopy. Dostal som chyba kľúč. Tiež. Na čo to je? Tu kyby.
To je akože v Interchange-och? Kde to je? Iba Arms. Hej, Interchange, áno. Potrebuješ, kde oni? Máš Inera, ešte potrebuješ Outer Door. Čiže zvonkový a vnútorný, hej? No. Kiba Inner, kiba Outdoor. What the fuck? Pata. A Dukan, čo hraje onej? Far Cry? Neviem, napíš mu. Neviem, čo sa deje. Tam je brat. To tu poukladalo. Ťažko pozerať na ten tvoj Tetris. No, že? Ale nie, ak by som to tu spravil na ukladan ako. Normálne, ja už som videl tam 1500 riešení na to. No tak povedz mi, ako ich mám poukladať, aby to bolo nejak krajšie. Stále nemám dať, kde tu... Už mám. To je dobré. Lebo som dostal na dve ammo casey teraz od oného. To nie je super. Dáme. Žiadna zbraň sa mi zo včerajších raidov nevrátila, len vesta, helma, ruksák, maska, brýle a slúchadla. Takže uchvatné. Čo zatiaľ? Nie. To je bieda. To ide rád som z kavíka. Ježiš, ja mám odstrelovačku. Ideme na rezervy, ja budem odstreľovať oných raiderov. Pepe, ideš? Áno. Nechceš mi dať tú odstreľovačku radšej? Ty budeš odstreľovať oných a ja budem zbierať? Meníme. Vymeníme. Ne. Áno. Nie. Lebo ty máš 15 miliónov, píšak. By som zbieral. Už nemám. Už máš iba 14. Aha, chodiaci terč. To už. No, Pepe. Schovaj ten ruksak niekde do kríkov a potom sa preň vrátiš. Mi zima na nožky, chlapci. Tak si daj pančušky. Sia ponožky a nechce sa mi stať. Ťažko. Ty pichy nohy pod perinu. Ne. No ne, keď ne, keď ne.
Jaká značka notebookov je dobrá? Asus ROG. Asus. Alebo MSI. Oni sú drahé, kurva. No práve, že Asusy sú cena, výkon, kvalita najlepšie, akože pomer. Bo MSIčka sú dosť drahé na to, ako sú urobené. A čo sú Lenovo Legiony, tak tie sú zase také, no, veľa sa... Asus ROG alebo Asus TUF. Asi ROG, neviem. ROG, TUFka sú... Aj TUFka sú dobré, ale to je... Vieš, to TUF, to je akože militári model, no. Pomer cena výkon, píše 2,5 tisíca hneď tu na mňa vypalilo. Ale tak keď bereš nejaký... No, keď bereš 3070 alebo nejakou takou grafikou. Ja som dal 2000 za herné MSIčko. Ale to je týko 6 rokov dozadu. Ale doteraz facha, Tarkov na tom šlapal, jak nič, Dota všetko na tom šlapalo. A bola tam len 970, 3GB. Ale sú drahé, ako kokos. Ale sú aj lacné. 14. minúta a prišiel vlak. Nice. Takže idem pozrieť. Jo, aha, sú tam mŕtvolky. A behajú... Dobre. No. Ale on tam stál nad dvoma mŕtvolami, ja som myslel, že to sú mŕtvi raidri a že to je posledný. Môžeš si zobrať ostrovačku. Už ho mám na chrbte, neboj sa. Dobre, daj mi stream. Pepo, a ty, kde si, jak si na tom? Čekaj. No, pomeň na to. Hneď z rána takto, ne, dávam bombičky. Mhm. Čo to? Bočkej. Ešte. Ja už som mŕtvý. Oh, tam je raider mŕtvý. No, a tam to máš toho, presne. Počkej, ty bežíš tu? Ja bežím, ja. Áno. Máme tu raiderov, takže tu tam v jedničke, no. A to sú... No, americký. Americký, no. No, toho musíš dať do fejsu. Idem toho vypnúť. No, môžeš toho, ten to nevidel. Ja som po ňom strieľal, ale a nič. Au. No, tak ešte je tam niekde jeden. To bolo tiež rýchle. Pepo, ty budeš mať dneska zárobok. Ešte. Ja už som mŕtvý. No, a ja? Teraz som skapal vedľa teba. Aha. Akula Thorax, no, žebrak. Tiger Orlan. Piče! Máš tam raiderov. To už. Ja sa pozrieť niekde. A to je taký, jak žebrák to ten, tý môj koko. Mohli byš v plnke. Musím vybaviť toto. Máš tam troch mŕtvych raiderov, alebo dvoch. Takže keď chceš, chodí iba vylútiť a bež dopreč. Neviem ani, kde sú. Oni sú... Na nástupišti tam? Na nástupišti, hej, na najbližšom nástupišti od hermetikov. Jeden je, jak je... Jeden je dnuka, alebo teda vonku pred týmto. Pred nástupišťom. Jeden je napravo, jak sú vagóny. Pri prvom hermetiku a jeden je pred nimi, ešte sa mi zdá, že tam bol mŕtvý s veľkým batohom. A ty máš pilgrim, to je jedno. Hej. Čiže... Oni to už nemajú zbrania, jeden. To ty musia mať, čo som teraz zabil dvoch raiderov. RVBčko, počkaj, no,
rýchlo. Má nejakú dobrú zbraň, ale je rivý. Tak lebo potom tam ešte jeden bol, no, čo ma zajebal. Ani neviem odkým. A mal dať čo tlmene. A už odišiel. Orkového som zabil. Toto si doberiem a pôjdem preč. Mal si zapnúť stream. Čo to? No ukáž, čo to máš dobré, o čo si to pobral. More. Ja som teraz zabil, tá M4 mal peknú. Oh, damn, no. Okej. Okay. Mám, to musím. A tak, tá ono, to si si nevybral ešte jedného. Áno, je to možné. Ja som tam zabil si jedného, toto vyhodím, toto vyhodím. Choď tam ešte, ja ťa navigujem ešte k jednému. Čo tam vyzerá tiež naplnený, dobre. Áno, povyhodzujem ty to hovná. A iba lutne, že o to... A môžeš si lutnúť aj mňa, tam si zober aspoň zo snajperky tento, zo snajperky... scope. Neviem, či tu je ešte jeden. Jeden tu chodil, či to je scav, alebo... Dobre, idem, lebo hej, ja som tady... Hej, dobre, choď rovno. To je scav asi, že? Hej, to scavy, no. Tak oni už pôjdu po tebe, no, scaviky. Zabil raiderov. No, to som bol ja, mŕtvý. Aj to mám lootnuté. Hej. A jen to je raider, Tak ho zabiť. Ten si dá aj bacha, no. Tam som vylútil všetkých. To, čo som chcel. No dobre, idem preč, prejdem na to 6 minút. Rúrka, kde je rúrka? Tá je vzadu niekde. Mám dve zbranie, ktoré nemám kam dať. Dobre, idem na rúrku, ne? Hej. 6 minút. A to ešte si až lutnú toho jedného. Kde je ten jeden? Je blízko niekde? Hej, blízko, ale musíš ísť dole z hermetiku. Dole. Ale tu je v tomto. Hej, tam. Ale ja som vedel, že sa mám to vysrať. A zbytočné. Nepotrebujem veľa, stačí mi hentov? No, obyčajný skáv proste. Čo im ma trafil, by ma zaujímalo do hlavy. Brokádov určite, že chcel brokovnico. Čebrák. No, tak to vám mrzí, no. Ale nemá nič, tak je.
No kam? Ja viem, však Rick tu není. Ja som teoreticky ready. A ja som ready. On neviem, kde ten píše.
prejdeme bez neho? Mám ešte. Popredávam veci, čo sa mi vracajú, to nestihnem. Môžeme. Ešte sekundu. Môžeme. Ako ja môžem. Kam ideme? Ja by som dal vody, ale nemusím. Keď pozriem, kde všade to mám zabíjať. Od neho. Kýrási. Môžem. Vody Customs Inter Shoreline. Vyber na čo a ideme. Ideme vody. Kľudne. Tam. Ja. Ide, uvidíš to. Nej, no, to vidím. Už to vidím, že príde, no. Super. No, to je ryb, no. Že aj keď príde, tak nič, no. Už aj. Tak kam išiel? Ja neviem, mi mu takto zavolal. Ja vlastne áno, áno. To si pamätám. To ne. Mne sa zdá, že ja som si muníciu nezobral, ale mám 30 nábojov som tam mal. Ako dva plné zásobníky plus 30, tak to je dosť. Á, to asi aj. Tam mám koľko? Mám 180 nábojov, ale... Viem, že ráno som na to pozeral, že musím si doplniť ammo. Či som to neurobil. To už ideme. A čo, s kabou má zabíjať? Hej. S touto výstrojou. Modrý a M4. Okay. M4 je taká low cost, ale čo už. No, mám 35 a 2 plné zásobníky, no dobre. Jediná, hej. Kde to sme? Čo? Ja, no, u dediny, hej.
dole. Bol som v to dole. Beží. Buď skáva si. To je skáva, hej, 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 hej. Zastav sa. Išiel do odbora asi, po ňom. Mámo, ja neviem čo to, proste mi sa s tým zle strieľa s tou M4-kou. Buď ju mám zle urobenú, však ale teda, hovorím, je to taká lov. A s tým nemôžem proste zabiť. Z ďalky na jednotku a hotovo. Ale chápem, že bolo to na hlavu, ako nechápem to. Biela kade tade. Ja mám aj krvácanie. Nemám krvácanie, ale dlho. Chcem sa pozrieť to na stežku a hneď prídem. Mám tu asi takoho. Viem. Pri mne, jak je autobus. Auto, hej. To je skau. Počkaj, auto, aha. Áno, počkaj, nechaj ho. Ja tam idem. Zas zašiel do domu. Zašiel do domu? Hej, hej. Do ktorého, do ľavého? Do pravého. Z tvojho pohľadu do pravého, Z môjho na pravo tu, hej. Hej, takže tu na ľavo. Z tvojho na ľavo, tam tak, kde išiel. Koľko máš zabitých skavov? 12 dokopy, ale niečo už mám. Jeden zásobník zase teraz. Tak. Už som tu. Do pásku nie si. Killmasku, raiderov zabíjame kvôli tomu, aby si mal z nich ten loot, lebo oni majú N4-ky a kadečo. A nejde ti za nich karma, pokiaľ ťa nezabijú. Keď ťa zabijú, tak ti ide karma dole. Keď ťa nezabijú, tak ti nejde karma dole. Vyhráte Woody, jo? Jo. Hej, že tu už si asi bol. Hej, hej, tam som bol. To je pozvárané. Oprť to si ty, hej. Hej, hej. Nie, zastrel ho. Zlakol, som sa zlakol normálne. Som čakal, že si tam u auta.
Neviem, kam chceme ísť. Oni veľa skavu bude tam dole pri stanici, keď chceš ísť tam. Je pri stanici. No je stará stanica. Tam je GRU, čo to tam je? RUAF. Tam ako sa začína, do spodu. No, ako skôr sú napravo s kavou, jak tam. Počkaj, tu je nejaké písky. Ratchet. Si kde? Som hore pri tých dvoch domoch. Hore pri dvoch domoch. Na skale? Kam sa snajpi dedinia? No, no, no. Tam približne. Ty si išiel kam teda? Však ja som tam skala, kde sa snajpí jedina. Aha, tam si. Však teda si povedal, že si hore pri dvoch domoch. No. To si ty oproti, hej? Hej, hej. Môžu byť nejakí týpci? Čujem nič. Ty si aj... To ja som, hej. No. Tak ticho tu je. Ticho pred burkou. Mobily sa strieľalo a všade inde je ticho. Ticho pred veľkou burkou.
iskuros. Pila, kusok je pila tam, ten smer. Oh. Okol je pila. Piatich? No, neviem, čo najmä koľko potrebujem. Nevidím ani jedného. No mali by tu byť kavy. Oni tu bývajú, ale také zašití, behajú tu. Aj do lesíka naspäť. Dududud, to čo bolo čo? Kuchadla, mhm. Jedna z vás kratila. Trajška. Zásobník. Ale... Jo? A je tam skáp, vidím ho. Kámo, to tu úplne mimo lieta proste, ja neviem. Kokos to je. Je dole, hej. A druhú dávku. Neverím, že tu je iba jeden skau. Bývajú hneď tam trošku ďalej aj, no, ja kedy, niekedy ich tu je veľa, kedy tu nie je nič. A oni behajú hneď tam, Martin. Môžeme ísť za Merkomu, tam Merkone, bude ich. Hej, počkaj sekundu, som si asi zase vyhodil zásobník, fuck. Tak sa vráti, nie? No však, vráti, len mám trošku muníciu, ale mám zadarovú muníciu, no. Čo už. Ja merkom ako. Ja. Môžeme ísť do Merkomu. Zahal, a vidím, je tam, počkaj, vidím. Kámo, toto tu proste, nechápem to. Nezabíjaj mi ich. Tak si zlahni a čakaj, ja ho zabijem. Proste zle sa mi s tým strieľa. Na paska. Niekto lahol. Niekto tu je. No ja neviem, či sa mi to nejak ten zvuk splínul. S tou streľbou. To ty si bol. Keby si tu niekto lahol. Stoj, niekto tam je, stoj. Ale je tam niekto. On skav. Kámo, on sa trepe ešte. Pozrieť, on sa trepe. A je mŕtvý. Ja ho nevidím. Tu. A však ako už je pred nami, ja ho vidím, ho pred nami, len nevidím, že by sa trepil. Ne? No, ja ho vidím, trepil. Veľmi sa točí, čoči. Čo? Kroky? To som asi ja. No.
Hore si ti, hej. Neviem teda, keby tu nikto nebol. Mám vlastne čas. Outskirts pri Scouthouse budú... Dani vám vše si malací, pídali! Ништяк, пацаны, сегодня мы кайфуем.
башка болит. Бухать меньше не надо. Нужно, если ты втором проверим, то мне поможет нам будет на этот скавен, да? Ну, надо будет, ну, кому тут пизды выдать? Интересно, до скольки сегодня скупщик работает? Ну чё, неплохой день, господа. С утра выпил, весь день свободен. Будет, určitě, будет при древеном домчеку тут в лесе.
Кто на чем, че почем, э? Prestaň zjapať. Dekino. Nebiehajú niekedy aj tak smer z kávahu, tam potom poli chodia. Silovo poté. Ty si bežal, hej, vonku. Hej. Koľko som sa zlakol. Dúfam, že kvôli jednému z kávovi nebudem musieť ísť druhý rejt. Hehe. To je možné. No, však to pohodne. Ale tak snad tu bude nejaký. Tá hra chce, aby si išiel ten. Vyzerá to tak, kde by tu bol. Buď sú vyvražený, ale ešte nejaký, tak to možno. Oni sa ešte spal, no podľa mňa. Aj, nabudnutý. Krik žiadny. Ja tu, skala house, vidím ho, vidím ho. Hotovo. Hotovo? Hej. No, dobre. No, môžeme ísť. Nech učítam štvorka. No preto som z tej zbrane tak deprimovaný. A však... No ako naozaj mi to vadí. Deprimovaný? No taký, ja neviem, nesedí tá zbraň, ale ako možno je zle urobená, hej, však ale tak... Čo budeš robiť, keď máš strácať, hej? Nejakú topku. Tak, tlmíš aj na to, ako to hučí moc. Však práve som nechcel, však to 40 000 dal, to mi zbytočne. A tak ja som načiel dva tie monstre, minulý raid, predminulý. Si lucky bastard. Ale pr... Nejak mi, boha, budáci. Si my sme tu only chudáci, majú po 3 milióny na účte. Ja. Je tam 15. Dobre, 15, plno zbraní má ešte. Má, nemá. Sa vám zdá.
a fakt, to ibuprofen je taký drahý. Mhm. Od kartovky 80. Kok. Ja mám taký rejt, som donesol tak veci za 310. Ter. Pivo, díky za hos. Čo? MPX-ový zásobník stojí 70 tisíc. OK. No ten MP7, tak 40. Čo, tie sú drahé. Aha. Ja to teraz len tak som ho chcel ísť predať a len tak, že preklikám si to na fličku. Už by som to bol predal od Ebu, Becharikovi. Ja budem ready. A každú chvíľku. A čo, akú mapu? No, to je ako jedno, asi dajte vy niečo. No ja potrebujem custom, tam tú blbosť marknúť, čo som včera nemarkol. Ak tak.
Alebo potrebujem na vúdoch 4 s kavou. Ale tak to ste boli teraz, to som mám asi nech. Čo idem teda? Hovorím, mne je jedno, hej, ja môžem čokoľvek, ešte si to náboje kúpim. Ready potom. Môžeme tu kas... Ideme customku? Môžeme. No? Hovoril si o vúdok, ja... Jaj? Prehádzal. Tak poďme teda vúdy. Ne, však nemusíme, hej? Nemusíme, len teda tak, treba povedať, čo ideme. No však na čo ste nachystaní? Povedzte. Ty si na vúdy. Ja už na vúdy teda. No a Blaze je? Ja si rýchlo prehádžem tie veci. Však ale hovorím, musí sa rozhodnúť, hej, čo ideme a na to sa nachystám. Nebudem už na vody brať M4, keď ju tam už nepotrebujem. Ideme vody, teda. Ja teda zhodím armor, lebo nemôžem mať armor. Som tu. Dobre, čiže kam ideme, čo ideme? Že ideme vody. Hodil armor. Hodil armor. A počkaj. Prej sa tu pozrieť. 5 s kávou potrebujem normálne a zároveň mi to ráta aj tie bez toho armoru. Hej. A ešte teoreticky, aby som mohol robiť zároveň aj list 40 metrov je viac ako 40 metrov? Či pod 40 metrov? Leia sa to.
Я си под. Ну добре, какво можеш робить? So bold action. That's cabo пяти. Ще заберем, купим някакво bold action. Чо ме е bold? То е пят, ако 40 метров. А так то би било добре. А... At least знамена минимална. А. Окей. Просто мусиш от 40 вяц дряфа. А рата... А то му мам iron sighty, же? На шетко то не смеш нич, лен мушки. Žiadne imenie nesmíš mať. A M700 sa ráta ako bolt action, že? Naťahuje po výstrelke, naťahuje. Áno, áno, áno. A prečo je to bodka 308 bolt action a mám v tom M62? Dobrá munícia? Normálno. 67-ky sú lepšie, čo to je top, ale... No tak akože, ale keď je to bodka 308 a pritom sú tam 762-ky, vieš? Je to... Nie, že pôjdem do rejdu so zbraňou, natiahnem a nevystrelím, hej? Lebo zlá munícia. Si kúp mozinu za 40 000 od prapora. Mám tu M700 hotovú. Teraz musím pozrieť, ako to vyzerá bez tej scope. A to nemá pevné mieridlá. Tak... Prapora... Kajsonne. Osin SVčko to môže byť teda tam 700 a ešte niečo. A SV 4. SVčko by bolo fajn, to je zásobníkové. SV, áno. To je na koľko rán? To je na 5 rán, že jo? Na 10. Na 10 dokonca. A do toho idú aké náboje? To isté jak do Mosina. LPSka, tie. 54R-ka. A ja zoberiem. Tak. A... No to zase nič nemôžem robiť v rejde. Boa. Prečo? No to je, že? To je otravné tako. A ti verím, ja to poznám. Tak poďme tie customy. Tako, čak... Ideme vúdy. Vúdy. Ja som mal nejaké... Zásobník. Star Moro. Marker teda nie. Dobre. Mám na budoch, čo mám ja na budoch? Tam mám nejaký optik, gyroskop na budoch. Zo. No hej, to je, však tam sme boli pri tom, pri tej budke je, v aute. Jak je ten kruh? Neviem, ale je to tam. Aj tam je, však tam. Lebo tam je motor kontroler, ne? Áno, no, áno, tak no, ešte, a to ten, ešte potom. Ten mám. Ten mám a tam je single axis fiber optic gyroskop ešte niekde na útok. To nebolo náhodou v tých búdkach, v tých troch. Niekde tam to je. Jedno, niečo je tak pri píle. Môže byť. Pamätám si to už. Kde to bolo? Od koho je to úloha? Stash. Stash gold chains in the middle wooden cabin of the sawmill on woods. To asi robiť nebudem. Je to tie reťazky tam treba skovať, že? No, no. No to mám a ja, vidíš, ani neviem, že to je na woodoch. A som to nepozeral ten. To máš woody, dorms, shony, inter a potom zabiť 5 PMC v noci. Jak sa volá tá úloha? Ktorá? Čo tam potrebuješ schovať tú budu? Čumí. Máš schovať, zobrať ten gyroskop. I zobrať gyro, no. Jej, land lease. L-A... L-E. N-D? Land lease part 2, či 1? 1. Potom... No, gyroskop, tá je tak, taká biela škatulka. Motor, map... Map... Jo, ono je to... V tom aute, keď ho otvoríš, ja počkaj, gyroskop je, jo, on je v bedni na pile, ako je tá biela budova a pred ňou je odparkovaný taký jeep, alebo čo to je? A hore, ne? Áno, a na korbe v tej no, bedni. Ja som, už viem. Že to je dosť náprd. Čo
A to má pokračovanie ešte na Shoreline, že jo? No, hej. No, tam to je v takom rohu. Takej rozbitej 5 dní. Tam sú tiež dva, no. Ja už vidím, že ty dostaješ normálne s pukalkou na ten hrudník. Áno. Zomrieš. No, veď to. Čo keď musím mať, nemôže mať vestu. Dobre, ty ju môžeš, vidíš, len keď ho ideš zabiť, tak si ju vyhodíš. No, však ako je to otravné. Ty ma zabije s vestou, alebo bez vesty mám to jedno. A 40 je ako relatívne ďaleko. 40 no. Je viac. No veď toto, že ja hlavne cez Iron Sighty na väčšiu vzdialenosť ho trafím. Keď ho netrafíš, tak si delinil. No to som. Ti poviem už teraz. No, za chvíľu 12 hodín, ja to potom pôjdem bachnúť do trúby. No ja to ťa idem jesť. No, dáme pauzu. Takže 5 kávikov musíme nájsť. Respektíve 5 ich musím trafiť. Trafiť nestačí zabiť, presne. Však vy trafíte do nohy a ja ho už len dorazím, vieš? To už bude mať málo HPček, tak to aj keby mu trafím palec, tak ho zabijem. Istý spal. Tak, sme oni s MR-kom. Jedeme. A môžeme ísť... Čak tu pôjdeme tam, mohli byť kavovňa. Ale hovorím, to musíš urobiť tak, aby si to bol má 40, teda. No však... To je, to sa dá, veď. Na 40 vieš, koľko vyjde. Ako... Chyba ty myslíš. Jaký mali spán Boha? Neviem, niekde... Mali UN. UN road. Jeden ide doprava, druhý ide doľava. Čak, a ty si choď tam, vieš kam chceš? Ja pôjdem medzi vami. Jedna bunda. Hen tam naľavo je. Dívajú s kavou. Tam naľavo a bežíš doprava. Dobre, čo keď asi idem sa nebež za mnou. Ja ho dobehnem. Už som tu. Len Tuskava nenájdeš, ale... Jaký šiel Blaze tam.
Sme na nejakej skale. Hlava je tu. A tu je prejdeš tú hranu, tak tam už môžu ja. Jaká diera je tu? A dole nebývajú skavuja? A ja som vás úplne stratil. Ale ja ťa vidím. Hej? Hvala boj, mám pravo od teba, hej. Co nech dáte sládky? A už je tam skáp. No je tam šturman. Áno, tapuje. Hej, ja mám problém trafiť, aj? Tak, hej. Pokoď, ja mám bleknúť tú ruku od neho. Zabijo, zabijo. Dal som mu 4 rany a nič. Čekaj, požiaľ, že LPS-ka, alebo aká... Nie, BT-čka tam mám. Eš. A má Pilgrim, tak si ho zoberte. Ja si ho zoberte. Chceš ho ty? No. Ja chcem len ten batok. Opravím si tú ruku, jo. Má batok, to by si chcel. Koho? Pacu? Nechcem pacu. Hej, dvojkový akum. Ani ten si mu nerozbil. Ja som sa mu snažil na hlavu strieľať, ale pokaždé sa pohol doprava. Ty sa hýbuješ, hej? Jo. To mám krikuješ pri tebe. Nie, plejs. Ja idem k starom na pílu. Ideme vrážiť s kávou? Jasne. Tak poď. Ja sa budem snažiť a ty ich budeš dorážať. Keby náhodou. No ako, ne, ja by som tento quest si rob solo, lebo toto je naozaj také, že takto si mohol zabiť s kávou, bez armoru a neurobiš ani to. No lenže ja keď neviem trafiť, tak mňa skôr ten skáp vypne, ako ho zabijem, vieš? Čak to ti hovorím, že nemal si tento quest konkrétne, s mosinkou robiť teraz. Keď si mohol spraviť dva questy príklad. Tak to neurobiš. Ani. Proste netrafíš. Ešte nás možno zabijú, no to je bez druhá. Kozmanik tam pozabíja. Koľko teraz dlho nebude skáv, a tam to len neurobíš zase. Na tých 40 metrov, hovorí to. Jedine, ba. To najlepšie urobiť tak aspoň na trikrát. Ako mosinkov, hej, na tých 40 metrov. A mohol si mať pak pesky hotové, keby máš inú zbraň. Tak zoberiem nejakého skava alebo z ničoho, nejaké akačko a budem strieľať skavu len.
trasa, nič tam nie. Ja idem tu k tomu kamionu, do toho kričku. Tak chodí iba Blaze. Dobre, však pozri si dedinu porad. No veď? Na ceste nič tam. Sú tu vyvraždení, alebo sa tam ešte nič neobjavilo. Ja som v tej naľavo v tej skale nad dedinou. Tak to bol asi hráč, lebo len vyšiel a zašiel dnu. Jo, a prebieha na, je tam, beží k autobusu, hráč. Jo, za, áno, doprava od autobusu do baráku, k baráku bežal, že bude na pravej strane. Hej, že keď si ho vyplašil, na čo strieľaš? Ne, on bežal a zastavil sa, tak som po ňom vystrelil a potom bežal ďalej. On sa tam zastavil na tom rohu, vieš? Napravo je teda, na pravej strane. Áno, na pravej strane, áno, od nás na pravej strane. Na tej strane autobusu. To je opis cez pláž, tam nie je možnosti. Ty ma či mohol počkať, aby si ho mal... No chápeš, ako zbytočne. Áno. No tak ja som, on zastavil tam, on tam niečo pozeral do zeme. Alebo teda tam pri tom plote, ako je autobus, tam on tam pozeral, tak som proste namieril a vystrelil po ňom. Bližšie by som ho nedostal. Teraz tu stojí a čakaj, až si pre teba príde. Tak čo mám robiť? Mám tam, tak ideme tam? Poď. Kde ťa mám? Budem navnada a ty strieľaj. Tady posrále. Jo, videl som ho vzadu. Vzadu pri budke. Na rohu, taká hnedá budka tam je. Pikoval to tam. Vidím. Je tam, že? Áno. Dostal hit. Má dobrú helmu, to bude dobrý hráč. Už nepikuje.
si bežal? Nie, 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 ja čupím. Dole, prebiehal na druhú stranu. Výborná. Dúfam, že bol sám. Si v dome? Nie. Počujem tam kroky. Mhm. Kde si? Ja som ešte tu pri tom baraku, tu. Ježiš, ty som odtiaľ, čo si nešiel? Ja som išiel odzadu. Aha, tak idem z druhej strany. Hovno vidím. Že je v tom baráku, hej? Hej, počul som tam. Kroky. Choď tam iba, počúvaj, aspoň. Áno, áno. Či je tam pohyb, alebo ne. Počúvam. Stojíš, nehybeš sa. Nie, ležím, hneď za barákom. Som teba počul, lebo som počul také niečo, aby sa im postavil, alebo... On tam bude čupeť isto. A mám granáty, môžem mu tam do okna nahádzať. No skús. Tam poslať granát, že či aspoň bude reagovať, hej? Tam do ktorého okna. A to tam. To má aj vrchné poschodie? Áno. Tak on môže byť hore čupnutý. To skúsim hodiť hore. Aj do piči sa to odrezal ku mne. Dobre, pohode. Hodím to do drevenice. Teda. Ty si? Bežíš? Ja som, áno, ja som. Dobre. Tak čekujem, či vystrelí, alebo nie. Alebo či tam vôbec niekto je, hej. No a bolo počuť vo vnútri nejaké kroky. Ja som vnútri už. Yeah. A tejto drevenici, tej garáži? Bo aj to mohlo byť to drevové. Ty chodíš? Áno, ja som vonku, obchádzam to. Ale ne. A choď, on je z druhej. No tu som ja. To som ja! Dobre. Ježiš, to si ty? No veď hovorím, že ja to obchádzam, že idem k ceste. Nevadí. Ale však stále tu počujem šuchot. Ja som myslel si na druhej strane. Ne. Ja som bol pri tej... Lechovej. Čak, ale hovor, prosím, hovor. A veď som hovoril, že obchádzam to. Ja som z jednej strany domy tých kry, stále tú druhú, stále jednu. Nevadí. Čak, ale proste, ja mám jednu stranu, ty máš druhú stranu domu. Ne. Hovorím som v dome, ja ti všetko hovorím, ale kde som, čo robím. Áno, a ja som ťa cez plot videl, ako si vošiel donútra. A hovorím, ja to vyšiel idem... som von, A je tu niekto, nejaký hráč. A hovorím ti, že počujem niečo. No a ja som do toho hovoril, že ja obchádzam spredu. On je tu hore, kámo. On bol hore v dome. Už som ho dabil. Veď som hovoril, že bude hore kempiť. Dobre, nevadí. Ale proste hovor, keď robíš nejaký iný krok, jak ja očakám. Ale veď som ti hovoril, že to obchádzam. Tak veď som to hovoril asi dvakrát. Počuj, ja som fokusnutý na niečo, na nejaké zvuky. No veď dobre. A čupíš a chodíš. A choď nome rýchlo. Tak potom nepočuješ iné kroky, keď to prehlušuješ. Chyba chodiť, man. Ty si ma zabil 366-kami? Hej. Prečo? No, že dobrá munícia. Však, keď mám toto, tak... A to boli malé levely, 18 a 19. Oni boli spolu asi. Ach, jo, no, sorry, no. Nič, ako to sa, nič sa nedieje. Mne to nevadí. Tak ne, ale mňa to sere. Tam výber, granáty sú tam, lekáreň tam máš. Ale jedlo. Chápe, že ja som napätý, že čakám niekoho. A ty tam ideš a čupíš a ideš. No však, lebo... Tak, no. Bol ja si som čakal, že to je on. Áno, bol si v baráku. Išiel si von, že je to čisté, že tam nikto není, tak ja som to išiel obi, že idem za tebou.
A do toho si povedal, že tam niečo stále počuješ, tak ja som sa proste pričúpil a išiel som pomaličky, aby si nepočul mňa, ale počúval tam to iné. Ale to nevadí. Ale mu, ty mu musíš upozorniť, že proste vyjdeš z rohu, hej, lebo ja stále kriem túto jednu stranu. Chápe, že ja som odfokusnutý na túto stranu, čakal som, že druhú máš ty. Máme si rovnaké helmy a bude. Nepomôže, ale musíš hovoriť, čo robíš, a ako vidím pohyb, strieľam. Ale veď si, vyšiel si a ja ešte pozerám na teba a hovorím, to čo, som lebo ja. Som si, lebo som si nebol istý moonshine mal jeden. A hlavne tie granáty si zober, aspoň ničo. Áno, však. Už to nemám kam moc podávať. Blazy, a ty si jak dopadol? Nebudem hovoriť radšej. Lebo mám tu svoj stream, ale nestihol som pozerať. Čo ťa vypol? Ršala? Raidry. No teda jeho gardi. Aha, tak to je fakt na prd. Ale proste to tam, čo to stalo, to... Moc. Koľko ich tam povypínal, že tam muselo byť veľa monotvol. No, to isto. A dobrú muníciu si zobral. Kto? Ty. Však BTčka. Čo ti zoberie? Nič. To tam kľudne môžeš nechať vyhádzané. Len si zober proste jedlo, budeš potrebovať, hádam. A tie granáty si zober. No ja však ja už idem von. Ja som aj tak nič moc nemal, to som tak len navútil. Kde tade? Ja idem, takže mám počkať na skavená rezervu na vás? Mám ísť. Ja nejdem už, ja idem obed. Lazy. Neviem. Ideš rýchlo z kavíka? Idem. Tak som tam. Máme rýchlo ešte z kavíka do 12. On ti to ukončil tak skôr trošku, jak si chcel. No, to nevadí, no, akože však. Ale tak ako mňa to sere, ale... Ale prečo? Proste... Nič som nemal, o nič moc som neprišiel, moc si ne. To, ale... Ale takto sa práve, keď budeme takto hrávať a takéto chyby sa budú stávať, tak tako sa naučíme tú kooperáciu práve. Moja chyba bola, že som netrafil hore do okna ten granát, že sa mi to tam odrezilo naspäť a musel som odtiaľ... Tam čučal zase ja chuj a ja som tam nabehol a on ma proste netrafil. No tak zle mieril, no. Hej, bol čo k čomu, tak... To mať proste rotačný oný s 200 nábojmi, nabehneš do baráku a proste non-stop strieľať a prejsť všetky izby. Ono kvázi, ja som tam nič nevidel, takže budem je svietiť trošku svetlo na monitora. Mhm. Dobre, ja idem na obed, hej. OK, tak zatiaľ.
Jo. Heating pipe a CPčko mám. Heating pipe a CP tiež. Dobrá. 38 minút a pol. Idem pozrieť tu do bečie. Otvárané a kompletne vybrané. Ojojoj, na bunkroch. Pardon. Bohelej. To je u teba? No. Ja som... Ja ťa vidím. No, že to má vlastne na streamu. Áno, len že odkiaľ je tá strelba. Tam niekoho máš? Ja, chodí tu do toho. Pozrieť tú medickú, no? To sú otvorené. Ipek, a neviem, či to je skáva... Nie, to... Oj... Teraz neviem, či som dal skáva alebo hráča, ale bol holotrt. Holo čo? No, že nemal ani zbraň, ani nič. A to som ja tam napravo, hej? Jo, len 9 má. Takže to je hráč. Ohoho. 21. Plný batoh. Harddisky. Fire. Ešte. Tažba. Čo? Také sračka neber, náš. A... Má tu... Ruksak je tu, ak chceš. No mám. Perkut. Ja som len videl, jak tu vybehol. Hovorím si, šupnem ho a na jednu ranu z tej brokny, ty vado. Ale nikto tu ešte chodí. Medickej? Hej. A toto vedľa tu čo beží, zase nejaký skau. Je tu nejaký scout hráč a lootuje to tú mŕtvolu.
Dobre, idem do medickej, hej? Ty už asi hore, že? Je ten vchod hore. Máme 31. minútu. Wow. Vyznám. Aha, tu nikto nebol. Ale jo. Mrtvola. Mám AK... AKčko s tlmičom bez zásobníka. Ale bána, byl som tam dačo. PS-kové. Nerbifu. Ty tu chodíš? Ty... Ty čo, tu je nejaký sklad a schodisko. Ďal sa ide ďalej. Á, záchody v kuchyni. Odtiaľto sa nedá ísť do podzemia, do bunkrov? Dobre. Ja som urobil. To zatiaľ zavriem. Oj, to bolo čo? Nepočul si taký odraz gulky? Aj teraz zás. Teraz som počul. To to hore. Hej, no. Tu je mŕtvola dáka. Je tu zbraň malá. Idem tu z boku, chodbu. Elektrika je pustená. To není otvorené. Kolo nemám rozbité. Ja som, hej. To není. Tej dery sa tu ešte nenaplánovali. Je tu dlhé AK-103, chceš? Ja, možno aj. Tak poď si uzobrať. Ty be... Ty.
To má dobré. To je meno Turbo Tumor 2. No tak ty máš lepšie, one. Zoberiem asi to AK-čko ja teda. No, to je jedno. Potrebujem naboje. To je 103 to. Teda 39 to. Počkaj, ja ti... aha, poď sem. Ty máš 5,45x39, že? Toto. Tlmič som ti vyhodil. Toto zahodím. Trentus. Vyše 6... to asi do toho nepôjde. Keď skúsim vystreliť? Tekla sa vyzbrať. Za half. Elim. OK. Just recoil. Oil. Nič. Loaduješ? Ne, môžem ísť. A tak, pozri. Tak, chodí. Čo tam bolo? Je tu cestu vodu? Oh, neviem, kde vidíme. Neznájú. Plavá rovno doprava. No, to sme vonej. Sme v jedničke dole. Toto? Pepe potom. Avkovanie. Tu hej. Mare to jak leje vonku. Vás? Hre. Fak? No. Abo fak? Tam do tej. Ja, aha, to tu v jednotke, no. Áno, áno, tu vidíme v jednotke. Pod jednotkou. Trebalo by, aký je čas?
23, no to už pomaličky. My sme mohli no. ísť tam, ku oným, ku raiderom križackým. Príďte vlak, na chvíľu. Prem, vy? Tam, tady. Vím za tebou, ale myslíš, že ich vypneme? Jako no, logicky? Mám, to na diálku. Tam už som bol v modrej. Máme hitting pipy, ne? Mhm. Ten prší, to je také na... To je 22 minúta, no to by vás už mohol prísť. Skál, aj napravo je obyčajný skál. A tam už je nejaký mŕtvý skál ďalší. Ale počkaj, má... Má čapicu. Takže ešte vyššie začalo pršať. To je hrozné. Hen vzadu. Hej? No. Lebo mŕtvol je tu akože dosť, a ešte aj hneď nám vzadu je mŕtvola. Ty sa tu lutíš? Čo? Hej. No, títo sú kompletne už vylútení. Ale do prdele, vlak. Na nástupišti je nikto. Bude asi tiež raider. Ja som na nástupišti, jo, lútim tu. Hej, že ja som vedľa teba. Aha, okej. Okay. What the fuck? A ten re... Tak to bol hráč, čo na tom nástupišti, lebo išiel do vlaku. A nie, hen stojí. Купщиков все продам и заживем. Разумел. Я вам, я вам. Tu pobelujem, hej? Ty si rád vybavený. Ale tu som vyhodil oného, kedr. Tak, tyš. No. A počkáme na tých Amerických, keď odjde vlak? Aj. Tak to skáče, kto sa plazí? Ja sa plazím. Ja ležím.
to ještě poprehazujem toto. No já mám AP-20. Podne. Vo vlaku. No to je ten skáv, čo tam bol. To je skáv normálny asi, že? Ty si šiel do vlaku? Nie. No, som bol. Lebo tam stál na nástupišti skáv a proste keď vlak prichádza, tak on do neho behol. Môžem ho reznať. Čo? Adar mám. A akáčko, tu 103. Poďme, dole. Čo? Dole? Tak ja sa nejde dole. Nikto tam bežal na nástupišti. Pol. No až keď vlák odíde. Ale môžeme ísť pozrieť, lebo tu budú mŕtvoly možno. Alebo možno tá baterka. Je tam takto. Kde? Tam pred nami, nejaký skau. Je tam mŕtvoľa, ja tam vidím mŕtvoľu. Preď na strede. Jo, no to je skau. Jo, tu mám mŕtvoľku. Kaž, to je skau s broknou. Celkom peknou broknou. Aj s redotou. Normálne, normálne. Normálne, normálne. Kopačky. Ty, jaký to les. On tu kráča, že? Aha. No normálne lúči. Normálne mi to tu začal lúčiť ten skav. Ja sa to takto... A... Na Saigu... Oh, kokot. Čo? Budem, chápeš? Ja budem snipiť to Saigu. Čo tam máš, AP-20-ky? To nemôžem na nič toho rať. MT. Kok. Len pozeraj si, ja mám už iba 40 energie, ty vado. Ja mám vodu a iskru a jedlo mám. No, jedlo som si teraz dal, mám 45 vody zrazu. Počkaj, možno čak, jak je to tu otvorené, tak... Vladešom pôjde. Sem! Prečo? Tak tu je to otvorené, ja si tu vylutím bedničky, oni tu isto nechali. A tu je ďalšia mŕtvola. Je tu azimut, chceš azimut? Čo? No Vesta, veľká. Veľká ako veľká. Všade si, kde si. Tu je ďalšia mŕtvola. Tu je azimut, neviem ako máš Vesta. Je azimut. NACL, výborne. Saleva plná, ale čo? To je to jasné, že... Dobre, vlak odíde, tak za chvíľu tu možno budú dole raidery, hej, bacha. Tu dole ich asi neustrieľame, či? Uvidíme, uvidíme, kde sa naspavnujú. No, môžu ísť aj zo stanice, no.
som ešte tu v tých skladoch, hej. Nejaký juicy poprosím. Môže byť aj skáv, no. Nič? Zadu ti tam niečo behá. Na nástupy. Není. Kau. Boha. U mňa v podzemí kroky? Tu mám dole. Hej, čo za chrín? Neskap. Nie, nie, nie. Bude asi skap. To sa zastavilo, alebo to fakt to išlo. Сейчас толкну все и в продуктовый. Да, это искал. Где-то найдем. Хорошо. Бегаем через герметик. Na nástupišti je niečo. A má to americkú... ...tiltovku. Nebol ty. To je skáva si hráč. Ne, u mňa je skáva hráč. Ty, hej, hore. No. Hey. Ne, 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 on išiel tam išiel. To je ten. Nemá americkú? Ne, to je zákačková, ale má americkú helmu. Čo tu stojí? Zastrál mi vse štany, armáni, suka, ty čo? Pacany. Пожрать бы, конечно, не помешало. Сейчас едем подрыв до того. Останется. Чем за тебя был? Здесь там я някий скау. Alebo sú dole hen tam, bunkery. Ešte máme pár minút. A tak tam ja už nejdem bežovať. Ty si pej? To je ten skáv. No, škôr celá už je neplocha. Možno sa ešte raz naspalnovali to levé. Ja, že kým sme tam boli, tak sa nenaspalnujú. No, že tam nikto nemôže byť. Á, skáv tam bol. Teda, ja keď som tam bol, tak tam bol skávu.
Nesu tu. Dobre, pomoj preč. Čo tu lutim, jaké odskáva? Em got you come. Oho, vodka. Terem. Drží heating pipe? Držím. Dobre. Oh, AP63 mal v tej 9. Chudá chlapec. Jak už sa snažil, brat.
Зася. И адаптер. Mlieko u terapistky ide po koľko, nevieš? Jo, pojďme já. Zatím. A. Jo, dobré Pepo. Čau, čau.
дать. Три. Dobre, to predať. Nie, ako bože, však. Moja chyba to je, že som dal prejsť tam a tam. Hideout sa robí, večer potom hideout aj opený, dám to robiť. O. Jasne. Ale nič, potrebujem. Medstation. Jem terapisku na level 3 a to 20 level. Heal, no. Dobre teda. Dobre teda, rozlúčim sa ja s vami. Ďakujem, že ste tu boli. A vidíme sa potom po obede alebo k večeru. Ja idem si urobiť obed. Tak, čaute.